Vítam vás teda na prednáške z Illumos, Smartos a The New Cloud. V skutočnosti toto bude taká dvojprednáška, kedy najprv poviem ja sa volám Jan Podstavek a toto je môj kolega Dano Konček. Keď ja urobím ten úvod od Solarisu cez Illumos až po súčasné distribúcie, ktoré sú založené na Solarise, alebo bývalom Solarise. A potom Dano vám porozpráva niečo, čo je takým logickým vyústením Solarisových technológií, a to je The New Cloud. Veľmi zrýchla poviem niečo o histórii Solarisu, tak ako bol a vlastne ako vznikol. Už táto prednáška by mohla byť na samotný ten čas, ktorý máme, takže naozaj len veľmi zrýchlika, kedy už dávno v 83. 80. rokoch vznikal Sun OS, ktorý bol založený na BSD, ako Berkeley System Distribution. A paralelne s ním vznikol System 5, Release 4, čo bol vlastne nejaká fúzia BSDčka, System 5 a Xenixu, čo boli vtedy vlastne top technológie Unixu. A na tomto System 5 Release 4, skrátka Server 4, tak ako sa zaužívala, keď ju niekde uvidíte, tak sa referencuje práve na tento System 5 Release 4, na tomto bol založený Solaris. A Solaris hneď na začiatku bol verzie 2.0, lebo Solaris 1.0 bol vlastne ešte Sun OS, založený iba na BSDčku. No a tam vzniká aj to, že prečo sa niekedy, ešte doteraz je vlastne Solaris 11, 5.11, ktorý vlastne referencuje na to pôvodné verzovanie Sun OS. No a zlatý vek Solarisu nastal vtedy, keď už konečne tie počiatočné problémy, ktoré boli so System 5, ten Release 4 predsa len ešte úplne nefungoval, lebo sa predsa len tvoril z troch rôznych Unixov, ale ako náhle sa ten Solaris dostal do stabilnej formy, tak teraz čo? Máme tu stabilný Unix a tak trošku anarchiu vo firme, že nebolo tam nejaké vedenie, ktoré by povedalo, že týmto smerom alebo týmto smerom, a v tomto prípade to bol obrovský prínos, lebo každé oddelenie prišlo s nejakým vlastným nápadom, s nejakým projektom a vznikli z toho technológie, o ktorých budem dnes hovoriť. Naozaj tieto pokročilé technológie vznikli zhruba od toho roku 2001 vznikali až po odkúpenie Oracleom. To odkúpenie Oracleom bola jedna ťažká etapa histórie Solarisu, ktorá vznikla, vlastne vzniklo to už tak skôr, nehovorím, že to bolo priamo s Oracleom, ale ešte je dôležité spomenúť to, že v roku 2005 sa zverejnil zdrojový kód Solarisu a v roku 2007 vznikla priamo Open Solaris distribúcia. Tie dva roky medzi tým sa to formovalo, pretože aj keď boli nejaké zdrojáky uvoľnené, tak predsa len ešte Sun bol ten, ktorý vydával Open Solaris, pretože niektoré časti kódu, nebolo ich veľa, ale také tie zašité, ktoré nikomu sa nechcelo zverejňovať, alebo respektíve nechcelo sa im programovať v Sane, tak dali ich naprogramovať nejakej externej spoločnosti a tá na to mala iný copyright. To znamená, že boli isté malé časti kódu, ktoré stále neboli zverejnené, a tým pádom Open Solaris sa vytváral tak, že bol celý, alebo teda skoro celý open, ľudia mohli do neho prispievať, a potom distribúcia Open Solaris sa vytvárala tak, že Sun dodal tie svoje closed časti a vydal to celé. Čiže kompiloval to vlastne Solaris, kompiloval to Sun. V roku 2009 nastala tá temná chvíľa, kedy Sun zistil, že už to takto ďalej sám neutiahne, a hľadal nejakého investora, ktorý by ho kúpil, a stal sa týmto investorom Oracle. Už od roku 2009 to bolo ťažké, pamätám si na to obdobie, pretože akurát vtedy som naozaj tiež aktívne používal Solaris. A aj ľudia na konferenciách sa pýtali Oracle, alebo bývalého Sunu, že čo bude vlastne so Solarisom, nikto nič nehovorí. Bude to, alebo zareže sa to celé, máme prejsť na iný systém. A minimálne rok a možno aj viac neboli vôbec žiadne oficiálne vyjadrenia. Vlastne oficiálne vyjadrenia neboli prakticky nikdy zo strany Oracle ohľadom tohto. Jednoducho sa len stalo to, že v roku 2010 unikol interný dokument, ktorý tvrdí, alebo teda informoval zamestnancov zhruba v tom zmysle, že Open Solaris už nebude hlavná vetva vývoja, ale bude sa vyvíjať closed source, a potom sa bude dávať ten
kód von na nejakých, nejakých pravidelných intervaloch, ale že bude sa vyvíjať vnútri a zatvorene. Čo nakoniec sa ukázalo, že ani to nebola pravda, pretože bez jediného vyhlásenia vyšiel Solaris 11 bez zdrojových kódov. Nikto nič nepovedal, jednoducho sa to iba stalo. Pekne to popísal jeden denník, že Solaris sa stal Solaris, a to je narážka na veľké ego majiteľa Oracle. Paralelne však sa stalo to, že ľudia videli, hlavne vývojári SunOS a Solarisu, že nebude to mať v Oracle až také ružové, jednak samotný Solaris a jednak aj ľudia v ňom, keďže pomery sa zmenili ako navonok, tak aj dovnútra. A naozaj nastal veľký odliv zamestnancov. Prakticky väčšina významných vývojárov Solarisu odišla. Tí, ktorí vytvorili tie najväčšie projekty, ktoré sú dodnes známe, tak ako napríklad ZFS, D-Trace, prakticky celý networking tým odišiel. Niektoré týmy to stihli tak, že vyprázdnili lavice za mesiac a pol, tam napríklad nebol celý D-Trace tým. A toto všetko sa stalo vlastne preto, lebo ten Solaris už zďaleka nevyzeral, že bude taký vitálny, ako bol na začiatku. To, že Oracle zatvoril zdrojový kód, bola obrovská facka ľuďom, ktorí sa podielali na tom a naozaj roky investovali do toho, aby vôbec ten kód otvorili, aby to boli pre ľudí. A teraz sa stalo presne to, že aj s tými príspevkami, ktoré dali ľudia z verejnosti, tak Oracle ich zobral a zatvoril kód. Našťastie vznikol projekt, ktorý urobil fork Open Solarisu, to je to jedno právo open source community forknúť projekt. Pokiaľ už ten projekt je voľne zverejnený, je zverejnený pod nejakou licenciou. V tomto prípade Solaris bol zverejnený pod CDDL licenciou. Tá licencia je v princípe open source. Oni potrebovali nejakú licenciu, ktorá bude zohľadňovať aj to, že nejaké časti kódu sú stále zatvorené, aby stále mohli mať Open Solaris, teda oni v tomto prípade ako Sun, ale zároveň, aby tie closed source časti Solarisu dokázali spolu koexistovať. Preto vytvorili CDDL licenciu. Nebolo to preto, aby bola nekompatibilná s GPL, čo je tiež taký často citovaný názor, ale v skutočnosti naozaj GPL neriešilo to, že musí byť tam nejaký closed source a Sun toto riešiť musel. Mnohí vývojári, keď odišli vlastne zo Sunu, tak paradoxne skončili v Illumos komunite a je naozaj dobré pre túto Illumos komunitu, že odišli. Je to niečo, čo je paradoxné už vo svojej podstate, že máme tam Oracle, ktorý urobil všetko preto, aby tí najlepší ľudia odišli a tým pádom vlastne posilnili open source vývoj. A ten najväčší paradox je, že Oracle nemôže čerpať kód z Illumosu, ktorý bol vytvorený potom, ako sa forkol projekt. Pretože tento projekt je stále pod CDD licenciou, čo je open source licencia. A tým pádom Oracle, keby si chcel zobrať nové veci, ktoré sa tam vytvorili, tak by musel znova open sourcenúť celý Solaris. A to asi nespraví. Už len ten mindset, ktorý je v Oracle, tak skôr, aj keby to mohli spraviť, tak asi to nespravia. Illumos je vlastne projekt, samozrejme, že ten názov asi si viete odvodiť, že tiež je to od Illuminare, čiže je to od žiariť, svietiť a to je niečo podobné ako Solaris a je to spojené aj so Sunom. Ale keď sa povie Illumos, tak v skutočnosti je to prakticky to isté, ako keď sa povie Linux. Linux je tiež iba nejaká base, niečo, na čom sa potom stavajú distribúcie. A tak môžeme vlastne aj pri Illumose hovoriť, že je to nejaké jadro a nejaký operačný systém, ktorý s tým priamo úzko súvisí. Ale čo je všetko okolo toho, tak to je už distribúcia a tých postavených na Illumose je niekoľko. Taký najpriamejší nasledovník Open Solarisu je Open Indiana. A to je serverový alebo desktopový systém, ktorý si môžete normálne stiahnuť, nainštalovať, bežať. Má tam plno updateov, release cyklus a tak ďalej. Čiže je to naozaj plnohodnotný operačný systém, ktorý môžete používať.
Potom sú také rôzne prímesy, ktoré do toho pridali, či už niektoré komerčné firmy alebo nejakí nadšenci, a každý sa vybral nejakým smerom. Napríklad SmartOS, ktorý používame potom, a budem o ňom neskôr hovoriť aj my v The New Cloude, je vlastne cloudový hypervisor. Je to v princípe Open Solaris, ktorý je osekaný na také zdravé jadro, aby sa zmestil na USB kľúč a mohol z neho bežať. A zároveň má ešte kopu feature, o ktorých budem potom neskôr hovoriť. Nexenta je inak firma, ktorá začala tento fork Open Solarisu, a to boli aj vývojári, ktorí doprogramovali alebo doportovali tie časti Solarisu, ktoré boli closed source, a vydali to ako projekt Illumos, čiže im vďačíme za ten prvotné nakopnutie. Zároveň doteraz používajú Illumos vo svojej distribúcii Nexenta Store, čo je vlastne Enterprise FS Storage, ktorý oni predávajú. Keby ste chceli si nainštalovať Illumos na Spark operačný systém, Open Indiana totiž to je iba na x86, tak máme tu napríklad ďalšiu distribúciu Open SXCE a tak ďalej. Čiže sú naozaj ďalšie a ďalšie distribúcie, ktoré sú deriváty Illumosu. Ešte poviem k tomu OmniOS, že teraz aktuálne najnovšie je, že nevieme, že či bude pokračovať, pretože chceli, respektíve firma Omnity, ktorá ho doteraz vyvíjala, tak bola tam nejaká, povedzme, ťažká komunikácia zo strany komunity, pretože Omnity by radi, aby to vyvíjala komunita, lenže komunita nemala nejak pocit, že Omnity by radi tú komunitu, to znamená, že Omnity to nechcú ďalej vyvíjať a komunita sa zatiaľ nevytvorila. Uvidíme, že či sa vytvorí a ďalej. Tiež je to zaujímavý operačný systém, dosť známy, ale tak či tak neznamená to koniec Illumosu, pretože je kopa ďalších distribúcií, ktoré na ňom stávajú. Ako som hovoril, tak vývoj pokračuje a poviem vám napríklad, čo má navyše SmartOS, pretože to je ten cloudový operačný systém, ktorý je z môjho pohľadu najzaujímavejší na tej globálnej úrovni. Je tam naportované z Linuxu celé KVM-ko, to znamená, že máme tam plnohodnotné virtuálne mašiny na celom Illumos vývoji. Je dobre, alebo na celom Illumos vývoji je výborné to, že naozaj je to otvorená vec a tie veci tečú oboma smermi. Čiže to, čo bolo dobré v Illumose a v celom Solarise, tak tečí aj do iných operačných systémov ako BSDčko a Linux. A aj naspäť z týchto operačných systémov tečú zaujímavé technológie dovnútra. Čiže toto je jedna vec KVM-ko. Máme tým pádom celý cloudový operačný systém aj s virtuálnymi mašinami, aj so zónami. Zóny a kontajnery samozrejme budem spomínať. IMG-ADM je príkaz, ktorý tiež pribudol nový, a to je vlastne tool na vytváranie imidžov. To v Solarise nebolo. Zoberieme si napríklad nejaký kontajner alebo nejakú virtuálku, aby sme nemuseli inštalovať operačný systém z CD-čka, z DVD-čka, tak už rovno in place dáme. In place posadíme tam image, ktorý je predinštalovaný, a rovno spustíme operačný systém. To znamená, že nepotrebujeme, naozaj ušetríme čas a máme reprodukovateľný cyklus. Linuxová kompatibilita v LX zónach. Vytvorím si zónu, budem ešte hovoriť, čo je to zóna alebo kontajner v Solarise. Ale vytvoríme si v SmartOSe zónu a povieme, že je typu LX, a zrazu máme tam Linux. Ako je to možné? Totižto firma, ktorá sa špecializuje na SmartOS, a to je firma Joint, si povedali, že bolo by dobre, keby sme tam mali ešte nejaké Linuxové tooly, pretože predsa len ten Solaris je pre hlavne nových ľudí málo známy, a preto naportovali celú Linuxácku kompatibilitu do SmartOSu. To znamená, že vy zoberiete binárku, ktorá je skompilovaná pre Linux, a natívne vám pobeží v SmartOSe. To je tiež jedna z významných vecí. Potom ďalej Network Overlays, to je niečo implementované nad VXLANami. Je to
A o tom vám poviem vlastne, pri, aby som to nekúskoval, tak o tom vám poviem pri sieťovaní. Každopádne celý tento cloudový operačný systém je podporený integráciou JSONom. Všetky túly, ktoré interagujú so systémom, tak dokážu hovoriť aj jazykom JSON. JSON je taká dobrý kompromis medzi tým, že je to machine readable a zároveň je to human readable. To znamená, že môžem to editovať priamo, alebo zároveň to môžem poslať skriptu a ten tomu bude veľmi dobre rozumieť. Tieto veci si už pýtajú rovno, aby ich niekto zautomatizoval. A je to veľmi jednoduché. Prejdem teraz k nejakým konkrétnym technológiám, o ktorých som sľúbil, že budem hovoriť. Prvá z nich je ZFS. Je to file systém, ktorý často je referencovaný ako file systém next generation, alebo proste niečo, čo naozaj posunulo vývoj file systémov dopredu, pretože je to technológia, ktorá integruje file systém a zároveň volume manager. To znamená, že mám nejakých pár diskov a nad tými diskami dokážem spraviť RAID, mirror, strip, čokoľvek, dokážem vymieňať tie disky za jazdy. A zároveň je to file systém, čiže to, čo robí v Linuxe LVM, tak to je integrované už priamo do file systému. Tento file systém má zároveň copy and write. Copy and write, možno veľa ľudí to nepovažuje za nejakú úžasnú vec, ale možno len preto, že nevedia, aká je sila systému copy and write. V princípe ide o to, že keď mám na file systéme súbor, ten je samozrejme rozdelený po blokoch, a zmením nejaký blok, tak normálne na normálnom file systéme je to tak, že ten blok načítam a zapíšem na to isté miesto nový blok. Ale copy and write robí to, že ten blok, ktorý je zmenený, zapíšem na nejaké úplne iné miesto. A v pamäti si držím iba obraz toho, že ako vyzerá ten file systém. To znamená, že tento blok už nereferencujem na to pôvodné miesto, ale na nové. Takto získam jednu obrovskú silnú vec, a to pohľady na file systém. Pretože môže zároveň ten blok, pokiaľ ho nevymažem, pokiaľ ho neprepíšem, tak mi poskytuje pohľad na file systém, ako bol kedysi. A to sú snapshoty. Ja môžem robiť ľubovoľné množstvo snapshotov prakticky v reálnom čase a pristupovať k ním paralelne. To znamená, že nasekám tam 10 snapshotov cez 10 dní, file systém stále funguje bez problémov, pretože keď tam niečo mením, tak iba sa menia umiestnenia, kde to je. A zároveň môžem pristupovať k tomu, ako to vyzeralo včera, ako to vyzeralo predvčerom a tak ďalej. Rovno si odtiaľ vykopírujem súbor, pretože je to konzistentný file systém, tak ako bol. Nemusím nič montovať, je to rovno namontované a takto to funguje. Takto to dokonca vie fungovať aj s takzvanými Z-volmi, to je ZFS volume. A to je vlastne akýsi blokový device, ktorý vyexportujem z ZFS. Je to niečo, čo môžem naformátovať, napríklad X3 a použiť ako iný v inom operačnom systéme. Je to najlepšie použitie tohto je pre KVM-ko. KVM-ko, alebo teda QEMU, ktoré beží v user spacey, si pýta nejaký blokový device, na ktorý môže zapisovať. Tak ja mu dám rovno ten ZFS volume, ktorý si on zoberie ako disk. Ten disk už môže mať nejaké dáta, ako som hovoril, že môže tam byť image a tak ďalej, samozrejme networking a všetko. A mám krásne nainštalovaný operačný systém, ktorý iba spustím. Zároveň mám podporu snapshotov, to znamená, že snapshot urobím nad tým Z-volom a vôbec neovplyvňujem ten operačný systém, ktorý je v KVM-ku. Veci ako deduplikácia, inline kompresia a ešte mnoho ďalších, tiež by to bolo na samostatnú prednášku, sú ďalšie veci, ktoré ten systém má priamo integrované. A teraz sa dostávame k Solaris kontajnerom alebo tzv. Zónam. Je to niečo, čo vymysleli v princípe preto, aby nejako konsolidovali workloady, pretože sanovské hardvery boli veľké a pokiaľ by sa tam inštaloval iba jeden operačný systém, tak ako samozrejme, že tak sa to robilo, ale nebolo to vždy úplne optimálne, pretože pokiaľ sa tam konsolidovali nejaké rôzne databázy alebo rôzne užívateľské aplikácie, tak bežali v jednom operačnom systéme a jediné oddelenie, ktoré bolo užívateľské meno, vlastne UID, to bolo niekedy málo.
takže vytvorili sa tzv. Vytvorili sa zóny, ale inšpirovali sa FreeBSD jailami. FreeBSD jaily sú tu už takmer 20 rokov. To je, v princípe si kontajnery môžeme predstaviť, a teraz takí možno ľudia, ktorí sú tu mladší, tak si možno ani nepamätajú tieto technológie, ale pamätajú si určite, že máme tu v súčasnosti Docker a Linuxové kontajnery. Bolo by dobre sa ale pozrieť na to, že ako vlastne vznikali, aká bola myšlienka za vznikom jednotlivých virtualizačných technológií, lebo máme tu FreeBSD jaily, ktoré boli pred 20 rokmi, máme tu Solaris zóny, ktoré tu boli pred 10 rokmi, ale zrazu obrovský boom kontajnerov nastal možno iba pár rokov dozadu, a to s Dockerom. Prečo? FreeBSD jaily vznikli primárne preto, lebo vtedy neexistoval žiadne nejaké obmedzenie roota. Proste keď niekto mal mať administrátora na nejakom Unixovom boxe, tak bol všemocný. Mohol sa pozrieť všade, mohol vykonať všetko. Na druhú stranu, pokiaľ rootové heslo nemal, alebo proste nemal prístup na roota v tom danom operačnom systéme, tak vedel toho iba veľmi málo a medzi tým nebolo prakticky nič. Čiže na toto vznikli FreeBSD jaily, že obmedzím pole pôsobnosti všemocného roota iba na tento adresár a tam sa môžu spúšťať programy, ktoré môže administrovať, a tu na druhej strane si vytvorím druhý jail, ktorý bude fungovať presne rovnako, ale administrátor môže byť iný. A to bol obrovský prínos, pretože vlastne sme, ako to aj vyzerá, vlastne pozrieme si na ten názov, je tam FreeBSD jail, proste you go to jail. Áno, ideme ťa zavrieť a odtiaľ nevylezieš. Takto sa inšpirovali aj v Solarise, avšak tam, ako som hovoril, bola priamo konsolidácia to, čo bol ťahák dopredu, pretože potrebovali sa nejakým spôsobom vymedziť, a tie workloady, ktoré tam chceli bežať, tak neboli len že administračného charakteru, ale boli konsolidačného charakteru, čo znamená, že okrem bezpečnosti potrebovali ešte aj resource management. To napríklad FreeBSD nemá. Čo znamená, že obmedzím, koľko to môže mať rámky, dám tomu sieť, ktorá k tomu prislúcha, obmedzím file system, kvóty a tak ďalej, aby to bol kompletne vymedzený priestor serveru. Na druhú stranu Docker. Prečo vlastne Docker prerazil? Z môjho pohľadu je to primárne preto, že trafil ten klinec po hlavičke tým, že dokáže zaručiť, že keď si je to nainštalujem na tejto zóne, na ktorej tu programujem niečo, tu na svojom lokálnom laptope, tak zaručenie to bude bežať aj na tom operačnom systéme, ktorý je na serveri. Prečo? Pretože si zoberiem rovnaký image, a keď to beží tu, tak to beží aj tam. Mám tam prostredie, ktoré je plne rovnaké, proste bit po bite, je to rovnaký image, to znamená, že nebude tam iná verzia PHPčka, nebude tam iná verzia nejakého shellu, a všetko toto hrá spolu veľmi dobre. S týmto bol Docker vlastne aj vymýšľaný. Jediný problém je, že až doteraz, a to som sa rozprával dokonca aj tento týždeň s ľuďmi, ktorí s týmto robia, a naozaj nie, Linuxovské zóny zatiaľ nie sú považované za bezpečnostné riešenie. Je veľa možností, ako z Dockeru uniknúť, a ešte, aj keď je to povedzme trošku mladá technológia, určite sa to bude nejakým spôsobom vyvíjať dopredu, nebude to zatiaľ, možno to bude v najbližšom roku, ale každopádne nemyslím si, že momentálne je Docker považovaný za bezpečné riešenie, aj keď samozrejme ponúka tieto veci a preto ho ľudia veľmi používajú. Potom sa z toho, akože keď už chápeme, že aký je background za tým, tak chápeme aj to, že tie nápady, že budem Linux, ten Docker alebo ten linuxácky kontajner bežať vo virtuálnej mašine a tam bude jeden Docker, pretože tým pádom to oddelím. Lenže čo som tým stratil? Tým som stratil ten bare metal speed. Keď už máme tie kontajnery, tak využijeme všetky potenciály, ktoré sú to, a to sú hlavne tieto tri, že je to bezpečnosť, resource management a bare metal speed, že dokážem oddeliť všetko, čo tam je, od iného kontajnera, ktorý beží, a tým pádom je to bezpečné. A zároveň tam mám speed, teda respektíve rýchlosť, ktorú mi nemôže ponúknuť virtualizácia. Keď tam tá virtualizácia nie je, tak samozrejme to bude bežať vždy rýchlejšie. A aj keď KVM sa snaží bežať veci veľmi rýchlo, a aj to robí dobre, ale vždy je tam niečo alebo nejaký management okolo.
To som už hovoril, že máme LX brand, to znamená, že môžeme bežať Linux v týchto zónach. A navyše, najnovší príspevok od Giantu je, že tam naportovali celý Docker. To znamená, že ja si viem stiahnuť Docker image, dám ho do Linuxáckej zóny a budem bežať Linux, ktorý bol skompilovaný alebo pôvodne myslený pre Linux. Funguje to. Teraz sa mení API z Docker API V1 na Docker API V2, takže je tam ešte trošku architektonický problém, povedzme, že ako to zaintegrovať, ale už to bude, predpokladám, že o chvíľu. Zo ZFS samozrejme, že môžem, ako som hovoril, ten image podsunúť aj samotnej zóne, samotnému tomu kontajneru a tým pádom nemusím inštalovať operačný systém. A teraz ešte poviem niečo o projekte Crossbow, tak sa volal, keď sa vyvíjal nový networking pre Solaris, pretože ten, čo je vlastne nové oproti tomu pôvodnému riešeniu, lebo mám nejakú sieťovú kartu, tá sa mi zobrazí v systéme ako device, na ten hodím v bežnom Linuxe IP adresu a to je v princípe všetko. Tu v Solarise to zobrali trošku inak, že mám nejakú sieťovú kartu, ktorá sa mi zobrazí ako zariadenie, ako device a nad tým vytvorím virtuálne sieťové karty, môžem ich vytvoriť ľubovoľný počet a nad tými až budem dávať IP adresy. Na čo je to dobré, že budem mať viac? No napríklad na to, že každú tú sieťovú kartu môžem dať jednej zóne alebo jednému KVM-ku. To znamená, že ja vlastne mám plnú virtualizáciu sieti. A navyše, nie je to len tak, že tú sieťovku pridelím, ale nad touto sieťovkou môžem robiť operácie, ktoré sú bežne dostupné iba nejakými externými toolmi. Môžem tam robiť napríklad QoS nad tou sieťovkou, si nastavím povedzme nejaké pravidlá cez flowy, ako by som to pomenoval. V Linuxe je na to napríklad tool TC, ak ho niekto pozná. To znamená, že poviem, že na porte 80 a porte 22 beží niečo, čo mi spadá do kategórie prioritné a bude mať prioritu pred všetkým ostatným workloadom aj s ostatnými zónami. To znamená, že ak bežím nejaký veľmi dôležitý server, ktorý musí byť dostupný za každú cenu, aj keď povedzme nejaká iná zóna vyťažuje sieť oveľa viacej, ale táto bude vždy dostupná, ale obmedzím to, aby zožalo maximálne 1 megabit. To znamená, že sú tam naozaj veľmi, veľmi veľké možnosti, čo sa dajú spraviť s jednotlivými sieťovými zariadeniami. A ešte navyše nastavím, že nech táto IPčka a táto MAC adresa je jediná, ktorou môže táto sieťovka komunikovať. To znamená, že efektívne odradím špekulantov, ktorí by si chceli nastaviť akúkoľvek sieťovú adresu a tým pádom sa tváriť ako niekto iný. Tiež je to dobré z hľadiska viditeľnosti, že ja si spustím TCP dump, alebo v tomto prípade Solarisovský snoop, ktorý mi vypíše pakety len pre konkrétnu zónu. D-Trace je jedna technológia, ktorú celý linuxácky svet Solarisu závidí. Je to niečo, čo dokáže spraviť pohľad na celý operačný systém. Poviete si, že ďalší traceovací tool, ale v skutočnosti tooly, ktoré sa používali na traceovanie predtým, sa pozerali vždy iba na konkrétny proces, na konkrétny program. To znamená, že ja keď si pustím GDB, tak mu poviem, že sleduj mi tam ten program. Ale nikdy som nevedel spraviť to, že nad celým systémom mi sleduje takéto sieťové volanie, ak sa program volá takto, takto alebo takto. A zrazu nemám žiadne PIDy, žiadne obmedzenia, ale ja iba poviem, že sleduj mi nejakú vec v systéme. Príklad, keby som chcel, aby mi vypisovalo na terminál všetko, čo ktokoľvek napíše v beši. To znamená, že ja píšem v konzole niečo a všetko, čo odenterujem ako príkaz, tak a takisto niekto iný a takisto niekto tretí, tak ja napíšem skript, že sleduj mi
kto v systéme v Bashi spravil tento a pozriem sa až na úroveň toho C-čkového kódu. To znamená, že v Bashi je nejaká funkcia read, ktorá sa volá vtedy, keď niekto dá enter. Tak ja sa pozriem a vykopírujem si ten blok, čiže dá sa to až do takej úrovni, že vlastne až na C úroveň príkazov sa viem pozrieť. To znamená, je to veľmi silný hľadiací nástroj, ktorý sa môže použiť na veľa vecí a týmto sa odhalilo veľmi veľa chýb v softvéri a dokonca aj keď máte nejaký vlastný softvér, viete s tým veľmi dobre odladiť, aj keď nemáte zdrojové kódy, veľmi dobre odladiť a veľmi dobre nájsť chybu. Má dokonca štatistické funkcie, že povedz mi, že v celom systéme, ktorý program najviac syskolov volá. A potom zrazu vidím, že keď hľadám nejaký program, ktorý robí problémy, tak zrazu vidím. Alebo ktorý program berie najviac systémového času a podobne. Je celý D-Trace Toolkit, kľudne si ho dajte do Google, ktorý už väčšinu takýchto toolov zaujímavých má integrovaný. No a ešte jedna technológia, o ktorej som už čiastočne hovoril, ktorá bola preportovaná z Linuxu, je KVM-ko. A samozrejme s nimi aj QEMU, čo je vlastne User Space. KVM-ko je Kernel Virtual Machine, to je niečo, čo beží v kerneli, aby umožňovalo bežať úplne natívne na procesory. A druhá vec, ktorá je v User Space, je QEMU. Tieto dve veci, keď sa spoja, tak vlastne vytvoria celú virtuálnu mašinu. A v Illumose, respektíve Smartose, sa toto KVM-ko stretlo s tým najlepším z oboch svetov. To znamená, že môže využívať Advanced Networking, môže využívať D-Trace, ktorým sa môžeme pozrieť jednak do toho KVM-ka, že ako to správne pracuje, ak je tam problém, tak to vyladíme, alebo môžeme merať rôzne metriky toho systému. Spojené je to s bezpečnosťou zón, pretože QEMU sa spúšťa v Solarisovej zóne. To je veľmi dôležité, pretože ak by náhodou a stalo sa, že sa dá vyskočiť z virtualizácie, že to QEMU má nejakú chybu, ktorou sa dá urobiť niečo a zrazu sa ocitnem v hostovom operačnom systéme. S týmto mal Linux problém. A tu, keď to spravím na Illumose, na Smartose, tak vyskočím, urobím nesmierne úsilie, vyviniem na to, aby som vyskočil do zóny, ktorá je ešte bezpečnejšia ako to KVM-ko. To znamená, že to je veľmi dobrá vec na izoláciu týchto jednotlivých virtuálnych mašín. Ako som hovoril, že je to ZFS Z-Vol, to znamená tie ZFS Volumes dám ako disk do samotného KVM-ka a tým pádom som implementoval Image Management. Nuž, dedičstvo Solarisu je jasné, sú to veľké technológie, ktoré naozaj ovplyvnili rozmýšľanie ľudí a budúcnosť ukáže, či Illumose alebo ten Solaris ešte má čo povedať. Z môjho osobného pohľadu je jasné, že ešte má čo povedať, pretože tie technológie sú preň natívne a aj keď v Linuxe je oveľa viac ľudí, ktorí sa tým zaoberajú, či už vývojárov alebo užívateľov, tak pre mňa je to ako také pekné porovnanie napríklad hokej, že máme proste sebe dve krajiny, kde na jednej strane je 5 hráčov, na druhej strane je 5 hráčov. Jedna krajina má toľko zimných štadiónov, ako druhá má registrovaných hráčov a napriek tomu tie sily na lede môžu byť vyrovnané. A tak aj v Illumose, aj keď tých ľudí je oveľa menej, tak to, čo urobia, je oveľa viac vidieť. A keď napríklad z môjho osobného pohľadu, aj keď prispiejem do niečoho a môj príspevok je tam naozaj vidieť, tak mám o to väčšiu motiváciu tam robiť. V Linuxe som napríklad nemal takýto pocit, že tam, keď do niečoho človek prispieje, to ako kvapka v mori a vlastne sa s tým až tak veľa nepohne. Tu ten posun naozaj vidieť. A ten obojsmerný tok technológií, či už FreeBSD, ktoré implementovalo D-Trace alebo ZFS, takisto ešte sú rôzne ďalšie veci, ktoré by radi potiahli z Illumosu, ale takisto aj opačný tok technológií, ako napríklad to KVM-ko. Každopádne, už som to svojím spôsobom povedal, že inovácie vlastne netvoria firmy, ale tvoria ich ľudia. A pokiaľ Oracle teraz hovorí, že má za sebou Solaris 20 rokov inovácií, tak by som sa spýtal, že kto tie inovácie robil. Lebo možno to boli práve tí ľudia, ktorí odišli a teraz tvoria niekde inde a možno práve aj v Illumose. Preto sa vlastne s vami rozlúčim a podám slovo kolegovi Danovi,
ktorý vám niečo povie o tom, že čo sme vlastne spravili a dokázali, keď ten Solaris dokázal nám dať túto automatizáciu. Dobre. Ja ďakujem Janovi za predstavenie Ilmosu, respektíve Smartosu. A ja by som teda nadviazal a povedal vám niečo o Danube Cloude, ktorý je do veľkej miery práve postavený na Smartose. A dôležité na úvod je zadefinovať, čo je to Danube Cloud. Je to v podstate open source software na správu cloudových datacentier. A to slovo software je veľmi dôležité, lebo občas ten názov metí a ľudia si myslia, že to je služba, takže je to software, ktorý viete zobrať, nainštalovať si ho na svoj hardware a používať ho ako svoj vlastný. V krátkosti len, o čom budú ďalšie slajdy. Na začiatok niečo tak ako Janči a ja poviem o histórii Erigonsu alebo Danube Cloudu. Erigons je firma, ktorá vyvíja Danube Cloud. Vlastnosti prebehnem len rýchlo, pretože si ich následne ukážeme v živej ukážke, a teda to, čo stihneme. A na záver by som sa vrátil možno k vývoju Danube Cloudu a povedal pár slov o open source, čo pre nás open source znamená a prečo je Danube Cloud open source. Z takého historického pohľadu je dôležité povedať si, alebo zadefinovať si, že systémový administrátor je to, o čo nám ide. Sysadmin ako rola je potrebná skoro v každej firme, či už je to malá firma alebo veľká firma, či už je tá firma priamo zamestnáva tých sysadminov alebo outsourcuje tú prácu ďalej, tak je to nesmierne potrebná rola. No a tá rola sa nazýva v dnešnej dobe všelijak, ale tie úlohy ostávajú rovnaké. Sysadmin musí manažovať siete, inštalovať servery, či už virtuálne alebo fyzické, spravovať tie operačné systémy, konfigurovať operačné systémy, nastavovať aplikácie, služby, starať sa o výkon tých služieb, možno písať nejaké skripty, čo je veľmi dôležité. Sysadmin by mal písať dokumentáciu, na čo sa častokrát zabúda alebo sa to tak nejak potláča. No a čo ešte dôležitejšie, tí sysadmini, oni to nerobia úplne pre seba, ale robia to pre používateľov a robia to, tie aplikácie starajú sa o ne preto, lebo tie služby slúžia nejakým userom alebo zákazníkom. Čiže je tam aj to nejaké netechnické, ktoré musia tí sysadmini robiť. No a keď ten sysadmin začína, tak v popredí je práve to technické. On si to najskôr skúša pre seba, inštaluje si ten Linux a hrá sa s tým, čo je úplne super, ale keď to sysadmin robí profesionálne v nejakej firme, tak už je dôležité, aby to naozaj robil pre tých userov a v podstate ide naozaj o to, aby tí useri boli na konci spokojní. No a toto práve sa častokrát dáva tak do úzadia, respektíve tí sysadmini majú kopec tej technickej roboty, musia myslieť na veľa, veľa súvislostí technických, častokrát sú veľmi preťažení a stáva sa napríklad, že aj malý preklep v konfiguráku môže spôsobiť obrovské problémy a k tomu netechnickému sa až tak nedostávajú. Čiže pre nás bolo taká motivácia vytvoriť Danube Cloud práve to odbremenenie tých sysadminov a tie strasti toho sysadminovania práve viedli k tomu, že sme sa rozhodli takýto software napísať. V tom ešte v čase, v minulosti, pred tými 5-6 rokmi, keď sme začínali, mi Adam Števko alias Xenol ukázal Smartos, ktorý tu Jano prezentoval a už mi bolo úplne jasné, že chceme použiť toto. Ani sme príliš nerozmýšľali nad iným, aj keď ja som sa dovtedy možno 10 aj viac rokov venoval práve Unixom a Linuxom, viac Linuxov aj virtualizácii KVM-ku na Linuxe, ale chceli sme použiť Smartos práve kvôli tým výhodám, ktoré Jano popisoval. No a ďalšia vec, ktorá tak súvisí s históriou Danube Cloudu, je práve Python,
ktorý, teda ja som sa venoval programovaniu popri tom sysadminovaní často, ale bola to len taká, také hobby. Stále som si myslel, že to ostane iba hobby. No a popri tom, jak som kódil, si možno zaujímavé projekty pre seba, nakoniec možno aj pre kolegov, ktorých používali, tak som sa stále zdokonaloval, som si veľa vecí študoval. No a dnes už hovorím, že som sa 5 rokov v podstate len pripravoval na to, že budem programovať Danube Cloud. Keď sme naozaj začínali, tak som to kódenie už bral veľmi vážne a to naučenie sa tých technológií bolo už také veľké, že som proste neváhal a hneď som sa rozhodol, že budeme používať Python, lebo Python naozaj vtedy začal byť veľmi silný a bol to vtedy už pomaly najpopulárnejší programovací jazyk. No a sme si ešte zvolili napríklad Django, ktoré som od univerzity už používal a s ktorým sme veľmi spokojní doteraz. No a s Pythonom súvisí ešte jedna taká naša core technológia, o ktorej by som chcel niečo povedať, to je ten distribuovaný queue systém, ktorý je teda hlboko v tom Danube Cloude. Ono, keď sme rozmýšľali, že ako budeme ovládať ten SmartOS, ako budeme tie výsledky prezentovať tomu userovi, je to primárne webová aplikácia, tak sme sa zamýšľali práve nad tým a inšpirovali sme sa práve tým, ako fungujú sysadmini. V praxi sysadmin dostane od nejakého manažera v práci zadanie, úlohu a príde k svojmu, povedzme, terminálu a začne ju vykonávať. No a keď je ten manažer taký horší, tak stále chodí za tým adminom a pýta sa ho, je to hotové. No a keď je ten manažer taký lepší, tak nechá trocha čas tomu sysadminovi a ten, teda keď skončí, tak pošlete výsledky aj povedzme e-mailom tomu manažérovi aj s nejakými detailami a tento povedzme ďalej odovzdá tomu userovi. No a presne takto isto funguje náš distribuovaný queue systém. To znamená, že keď si user klikne v browseri na vytvorenie povedzme snapshotu, tak ten manažér, čo je tá aplikácia, v podstate vytvorí úlohu, ktorú si zoberie worker, ktorý beží na fyzickom stroji, ktorý voláme compute noda, spustí ten ZFS snapshot príkaz, tie výsledky, return code, standard output, standard error output, pošle naspäť tomu manažérovi a tento následne cez WebSockety pušne do browsera usera. Čiže v krátkosti som vám opísal jeden adresár, jeden modul nášho systému. A teda ešte na záver by som rád zrekapituloval, že tohto slajdu, že vlastne cieľom Danube Cloudu je do veľkej miery práve sústredenie sa, aby tí admini sa mohli sústrediť na tých používateľov a služby, namiesto toho, že aby opakovali stále tie isté technické úlohy dookola. Dobre, nejaké vlastnosti, je ich veľa, ja som vybral len niektoré a za chvíľu ich aj ukážem, ak mi ostane čas v rýchlej ukážke. V podstate jedno dôležité povedať na úvod, že Danube Cloud sa dodáva hlavne na USB kľúči. Je to USB kľúč, ktorý bootuje na Intel serveroch väčšinou. V zásade stačí osadiť server do reku, nabootovať Danube Cloud, prejsť inštalátorom, tá fyzická nóda, tá compute nóda sa objaví v tom manažmente. To je veľmi rýchle nasadenie. SmartOS ako hypervízor, to už Jan spomínal, tie dôvody sú jasné. Ja by som len v rýchlosti povedal, že napríklad práve to spojenie tej full hardwareovej virtualizácie, toho KVM-ka s tou kontajnerovou virtualizáciou v jednom virtuálnom datacentre je jedna z veľkých výhod SmartOSu. No a ešte taká poznámka na okraj, že my ten SmartOS aj trocha modifikujeme. Konkrétne sme tam napríklad pridali podporu pre inštaláciu NADIS, ktorú u nás robil Juraj Luter Otis. V podstate sú to malé modifikácie, snažíme sa ich dostať naspäť do upstreamu, ale stále tam máme nejaké takéto zmeny, ktoré sú dobré pre našich userov. Virtuálne datacentra, tie si ukážeme možno aj v ukážke, možno taký len krátky popis, o čo ide. To multitenant si to asi vystihuje, ale
Predstavme si, že Danube Cloud sa dá nasadiť či už v private alebo public cloude. A v takom public cloude môže byť jedno virtuálne datacentrum, napríklad jeden zákazník. V private cloude napríklad môže byť jedno virtuálne datacentrum, povedzme oddelenie vo firme, alebo môže byť, povedzme, môžeme mať development prostredie, staging prostredie, produkčné prostredie. No a ide o to, že tie fyzické resursy, CPU, RAM, disk, vieme izolovať do vlastných skupín, ktoré sú oddelené a vedia ich manažovať zvlášť, iní ľudia nevidia sa medzi sebou. A možno viac v tej ukážke bude zrejme, že o čo ide. Integrovaný monitoring, DNS a IP address management. Povedzme, ten integrovaný monitoring je veľmi silná vlastnosť Danube Cloudu, práve preto, že konfigurácia akéhokoľvek monitoringu je pomerne zdlhavý a taký nudný proces a Danube Cloud to celé automatizuje. Používame, integrujeme Zabbix a vyzerá to asi tak, že keď alebo teda ten monitoring je na niekoľkých úrovniach a jedna z tých úrovní je práve to, že sa monitoruje automaticky tá fyzická nóda, monitoruje sa ten hardware a zároveň sa monitoruje ten hypervízor, ten operačný systém. Potom sa monitorujú virtuálne servery zvonka, úplne automaticky, to práve sú tie grafy, ktoré vidieť v našom rozhraní. A takisto sa monitorujú aj znútra, tam treba mať agenta, naše image už ho všetky majú a je veľmi jednoduché si takto monitorovať napríklad služby, ktoré bežia vo vnútri v operačnom systéme a človek nemusí chodiť do toho monitoringu a vyklikávať to. Stačí, keď si nastaví povedzme tag, že tu mi beží neviem, nejaká databáza Postgres, MySQL a monitoruje sa to automaticky. No a tie rýchle snapshoty a to zálohovanie, ktoré vychádzajú práve z použitia ZFS-ka, sú naozaj super. Ono niekedy tie backupy, ktoré sú teda snapshoty, ktoré sa posielajú ZFS send receive-om na inú fyzickú nódu, označujeme aj napríklad ako incremental forever, to znamená, že oni sú veľmi rýchle, prenašajú sa len rozdiely a môžete ich mať strašne veľa. Tých vlastností je viacej, ja som vybral len niektoré a možno si dáme nejakú rýchlu ukážku. Ja som sa teraz nalogoval do jedného z našich nasadení. Toto je virtuálne datacentrum, ktoré sa volá Python. Slúži práve pre potreby Pythonu a na ňom si ukážeme nejakú takú funkcionalitu. Vytvoríme si jeden virtuálny server. Povedzme ho, nazveme takto. Povedzme, že si spravíme si Linux, čo je práve to KVM-ko. Z takých tých vlastností toho virtuálneho servera spomeniem, čo je možno zaujímavé, je, že vieme prioritizovať CPU a I/O. Jednotlivým serverom vieme dať, povedzme, väčšiu prioritu na I/O alebo menšiu, čo je práve v tom public cloude veľakrát výhoda, že vieme, povedzme, tých, ktorí neplatia toľko, obmedziť alebo nejak inak si vymysleť tú stratégiu, ako budeme prioritizovať. Možno tie metadáta sú tiež zaujímavá vlastnosť, že vieme posielať informácie zvonka, z hypervízora dovnútra do gesta. To funguje aj na kontajneroch, aj na KVM-ku. Pridáme si nejakú sieťovku, povedzme, že z verejnej siete. Čo je zaujímavé tu, je práve to, že máme nejaký default, máme anti-spoofing, či už je to IP anti-spoofing alebo MAC anti-spoofing. To znamená, že ak je to teda zapnuté, čo je default, tak nevie si ten v rámci toho virtuálneho servera, keby ste si napríklad zmenili IP adresu, tak vás systém odreže. Čo je povedzme, v poskytovateľia public cloudov, nejakí VPS provideri, častokrát s týmto mávajú problém, že kúpim si nejaký virtuál a chcem spraviť niekomu, kto má tiež u toho istého poskytovateľa virtuál zle, tak si jednoducho vymením, zoberiem jeho IP adresu, nastavím si ju a tým pádom obidva servery sú nedostupné.
tuto by vás to odrezalo a nedovolilo vám, proste nemohli by ste nič na tom interfejse robiť. By default je to teda zapnuté, ono, ten spoofing je, kvázi viem ho takýmto štýlom povoliť, ale to napríklad potrebujem robiť pre router. Pridám si disk. Vďaka ZFS-ku si viem zvoliť rovno nejaký image. Povedzme CentOS. A tuto je možno zaujímavé to, že by default už máme zapnutú kompresiu. Tá má tú výhodu, že na úkor CPU sú dáta, ktoré sa zapisujú na disk menšie, sú skomprimované a tým sa šetria i operácie. Po nejakom čase teda sme zistili, že to je, má zmysel to nechať zapnuté by default. Ono väčšinou je to úzke miesto naozaj to I/O. Na tých serveroch to CPU býva dostatočne výkonné a práve to tie disky spomalujú. Hlavne teda v tých public cloudoch to tak býva. Dobre, deployneme si tento server. On teraz sa ten image stiahne na tú nódu, vytvorí sa ten virtuál. V pozadí sa nakonfiguruje monitoring, DNS záznam. Už sa nám aj deployol. Skúsim spraviť toto. Ešte chvíľu bootuje. Môžeme si vlastne pozrieť zatiaľ HTML konzolu. Je to HTML5 konzola. Je to super, napríklad, keď ste niekde mimo na chate, tak z tabletu viete ovládať systém, viete si pozrieť náhodou, keď vám váš Linux penikol, že čo sa stalo. Vďaka tým metadátam sa mi tam dal môj SSH kľúč a viem sa tam rovno pripojiť. Snapshoty práve vďaka ZFS-ku si viem urobiť rovno snapshot. Tuto je vidieť to, že ten snapshot bol takmer okamžitý, ono naozaj to spomalenie je práve tomu asynchronnému queue systému, kde sa zadal task, worker si ho zobral, snapshot urobil, vrátila sa informácia, pušla sa do browsera a videli ste, že to bolo relatívne rýchle. Čo vieme robiť? Vieme snapshoty naskedulovať na nejaký konkrétny čas. My častokrát nechávame snapshoty robiť, povedzme, posledných 24 alebo 48 hodín, niekedy je každú hodinu alebo každých 5 minút. A adminom hovoríme, že keď idete robiť updaty aplikácií operačného systému, tiež si urobte snapshot, je to v podstate zadarmo. Backupy, to sú snapshoty, ktoré sa posielajú na inú nódu, môžeme poslať do iného datacentra, teda takisto ako snapshoty vieme ich naskedulovať. Monitoring, pozrieme, či už sa nám nejaké dáta zozbierali. Možno z túto siete. To je ten monitoring zvonka. Viem si takisto nastavať monitoring znútra a pozerať si tie grafy priamo zo Zabbixu. Čo by som ešte ukázal, je možno tie virtuálne datacentra. Ono, teraz sme v virtuálnom datacentre Python. Ja sa teraz pozerám ako superadmin, čiže mám dosť silné práva. Ono bežne by bolo, že by som bol admin iba tohto virtuálneho datacentra, ktoré... to som tam nemal klikať, sem. Vidíme, že tu máme nejaké výpočtové prostriedky, ktoré sú pridelené so stratégiou Shared with Limit. Tá stratégia môže byť rôzna. Jedna z nich je aj, že rezervovaná. To znamená, máme zákazníka, ktorý... Napríklad zákazníka, ktorý má tie zdroje priamo zakúpené, tak mu idem zarezervovať a tým pádom nikto iný v inom virtuálnom datacentre ich nepoužije. Ešte je tu stratégia shared, kde v podstate tie virtuálne datacentra súťažia o tie resursy. To už závisí od nasadenia. Takisto storage viem prideľovať do virtuálnych datacentier, to sú práve tie Z-pooly postavené na ZFS-ku. Sieťovanie. Každé virtuálne datacentrum môže mať niekoľko virtuálnych sietí, ktoré sú izolované technológiou VLAN. Ja tu mám teda nejakú privátnu a verejnú sieť. Tá privátna sieť, vidíme, že
sa nám tu automaticky, videli ste, že som nezadával žiadnu IP adresu, automaticky sa mi nejaká pridelila z tej siete a vidím tu celý ten IP plán s megadresami a s IP adresami tých serverov. Image, to sú teda obrazy virtuálnych serverov, predpripravené virtuálne servery. Nejaké distribuujeme na USB kľúči. Viete si jednoduchým spôsobom vytvoriť image zo snapshotu, z hociakého virtuálneho servera. A čo je dôležité, viete si image stiahnuť z verejného z repozitára. My máme tiež nejaký verejný repozitár, kde pravidelne vydávame image, sú aj nejaké ďalšie public repozitáre, o ktoré sa stará aj komunita, aj iné firmy. Ďalej možno ten user management, ktorý je práve spojený s tými virtuálnymi datacentrami. Každé to virtuálne datacentrum má určite jedného admina a má nejakú možno skupinu ľudí alebo adminov, ktoré sa o ňo starajú a tá granularita práv sa tam dá nastaviť rôzne. A možno také posledné je integrované DNS-ko. Okrem toho, že sa nám ten DNS záznam urobil automaticky, tak viete si tie DNS záznamy normálne pridávať cez toto rozhranie a spravovať si tak celý DNS server. No a všetko sa teda loguje, audituje sa v tzv. Task logu. Čo ešte možno je narýchlo, alebo poslednú vec, čo ukážem, je práve ten SmartOS, ten fyzický server. V tomto cloude máme niekoľko fyzických serverov, toto je jeden z nich. Tuto vidíte práve tie Z-pooly, nejaké to sieťovanie. No a to je možno asi tak všetko. Ono, čo som ešte nepovedal, je, že v rámci virtuálneho datacentra máte veľké množstvo nastavení, veľké množstvo modulov, ktoré viete vypínať, zapínať. Jedno nastavenie, ktoré je také zaujímavé, je napríklad monitoring server. Viete mať vlastný monitoring server per virtuálne datacentrum, čo je pre niektorých napríklad zákazníkov alebo projekty veľmi dôležité, aby si ani nevideli ani tie monitoring dáta, alebo naopak viete takto škálovať oveľa jednoduchšie, keď zbierate veľa dát z monitoringu. OK. Vráťme sa naspäť. A každá prezentácia musí mať nejakú mačku. A možno na záver len pár slov k tomu, že teda Danube Cloud je open source. Ono tak vždy nebolo. Na začiatku sme to vyvíjali ako proprietárny software. Možno aj z toho dôvodu, že sme nevedeli, aké by to malo dopady, ten open source, a báli sme sa konkurencie a možno aj iné dôvody. Neskôr však sme sa teda vydali na tú správnu cestu, rozhodli sme sa byť open source, čo nám v podstate umožnil aj náš investor. Tá cesta teda bola taká, že sme prešli celý kód, vybrali sme licenciu, vybrali sme si, že budeme zobrazovať kód alebo dávať kódy na GitHub, ktorý budeme používať aj ten project management. No a teda veľa firiem, chcem povedať, že toto je niečo, čo spraví veľa firiem, ktoré chcú byť open source a práve tu skončia. A ja si myslím, že to nie je správne. Ja si myslím, že keď niekto robí open source, tak by to mal robiť naozaj, že poriadne, a robiť naozaj všetko, čo sa dá okolo toho projektu ako open source. Tie firmy, ktoré tu skončia, sa častokrát len hrajú na to, že sú open source-ové. A teda, čo sme my spravili ďalej? Zverejnili sme našu user guide, našu používateľskú príručku, ktorá je naozaj rozsiahla. A okrem toho, že tam máte podrobné návody, ako ten software používať, sú tam aj nejaké odporúčania, nejaké best practices, ako v tom cloude fungovať, ako vytvárať tie virtuálne datacentra, nejaké how-tos. Taktiež sme zverejnili pre developerov na našej wiki, zverejňujeme informácie a náš development team to tam všetko dáva a funguje podľa toho. Čo je ešte veľmi dôležité, zverejnili sme nástroj na buildovanie toho USB kľúča a imidžov. Totižto bez toho, aby vám niekto povedal, ako ten software celý, vy si tam niečo môžete zmeniť, ale keby vám niekto nepovedal, ako to potom môžete vybuildovať, tak je vám tá zmena v podstate na nič. No a my sme teda náš tool, ktorý je naozaj taký, že komplikovanejší, je celý postavený na Ansible a viete nimi vybuildovať celý USB image, tak sme ho zverejnili aj s podrobným návodom. A dokonca, čo je zaujímavé, ten tool viete použiť aj na to, aby ste
vybuildovali rôzne imidže virtuálnych serverov a dokonca tie imidže virtuálnych serverov môžete buildovať nezávisle od toho, či používate Danube Cloud, či používať v inej virtualizácii. No a možno také posledné slovo na záver, že prečo vlastne je Danube Cloud open source? Ono, jeden z tých hlavných dôvodov je to, že chceli sme vrátiť naspäť, a viem, ono to znie tak možno pateticky, ale my sme naozaj tým, že staviame na veľkom množstve open source, chceli tej komunite vrátiť naspäť niečo. A ďalší taký dôvod je, že on veľa zákazníkov nám aj hovorilo, potenciálnych zákazníkov vtedy, že oni by ten software použili, ale oni sú zvyknutí naozaj ten open source používať. Dokonca sú vlády alebo verejná správa, nie na Slovensku, ale iné v Európe, možno v Južnej Amerike, kde je dané, že musia používať open source. Čiže takto nejak sa rozširuje to množstvo možných používateľov. No a taký posledný dôvod, čo som si, on tých dôvodov je viacej, ale taký dôvod, ktorý som si ja uvedomil neskôr, je to, že pre developera je práca na open source to najlepšie, čo môže byť. Ono tu jeho prácu vidieť, vidí ju celý svet a dokonca aj po tom, čo z tej firmy napríklad odíde. Na rozdiel teda proprietárneho softvéru. Čiže toto sú možno také nejaké základné dôvody, prečo je Danube Cloud open source. No a na záver len chcem povedať teda, že uvítame akýkoľvek feedback. Ono aj keď teda budeme radi, keď si ten software stiahnete, nainštalujete a budete ho používať, alebo aj developovať. Ak teda máte hociakú pripomienku, návrh na zlepšenie alebo nejakú feature, tak neváhajte nás kontaktovať, hoci môžete založiť issue na GitHub alebo len poslať e-mail na this@erigonscom. No a to je asi všetko. Ďakujem pekne.